Našla na zábavách, na narodeninových oslavách alebo na rôznych iných rodinných podujatiach, na zájazdoch, ale aj v prírode, napríklad na guláš partiách, taktiež v scénickom folklorizme. A mnohí muzikanti si radi hrávajú len tak sami pre seba doma. To, čo vidíme vo videodokumente, to je najstaršia generácia podpolianskych hrivonkárov. Z ich výpovedí sa dozvedáme, v akých podmienkach vyrastali, ako a kedy sa dostali k prvým nástrojom, od koho a za akých podmienok sa učili hrať. A zároveň sa dozvedáme, že najčastejšie hrávali na páračkách, pri stavaní májov alebo pri odobierkach regrútov. Z Centra tradičnej kultúry v Dedove. Pôjde o sériu videodokumentov a dnes by sme radi uviedli jeho prvú časť, pretože na Podpoliane pôsobí veľké množstvo heligonkárov a všetci sa nám do jedného filmu nepmestili. V tej prvej časti sme oslovili heligonkárov. V prvej časti dielu sme oslovili heligonkárov, ktorí patria, ako ste počuli, medzi tú najstaršiu generáciu. Bolo ich 14, všetci sú prítomní, ale niektorí len keď sa prišli, sedia tu v prednej rade. A dovolte mi, aby som vám ich všetky predstavila, pretože ani do tej upútavky sa všetci nevmestili. Vítam medzi vami pána Matúka Skolitáro. Na filme sa podielal aj pán Pavel Malatinec Skolitáro. Ďalej ste mohli vo filme vidieť Skolitáro aj pána Juraja Malatinca.
pana Jalika z Liniowej. Potom sú to detvanci, pán Jan Ľalík, pán Jozef Ľalík a pán Jozef Lupták. Z detvy, ale rodák z Očovej je pán Jan Kuric a pán Dančo. A pán Babic, som chcela povedať tak. No a z tej strednej generácie, troška mladších, ktorých budete môcť vidieť na videodokumente, je Jan Bystriansky a Jan Krnác Liňovej. No, všetci sú, ako by som mohla povedať, z takého hraju, z takého starého sveta, ale ja nebudem udrovať o tom, že ako hrajú. Na to som si prizvala odborníka. Dovolte, aby som medzi nás privítala pána profesora Bernarda Garaja. Ale neviem, či si niektorí z vás aj uvedomujú, že tie tradície sa nám menia pred očami. Ten svet, ktorý žijeme, je taký rýchly. Máme tu média, máme tu internet, máme tu všetky možné vplyvy, že odrazu môžeme mať pocit, že fajn, tradícia na jednej strane je jedna výborná vec, na druhej strane tie tradície, tak ako som naznačil, sa modifikujú, sa menia. A ja som preto osobitne rád, že vznikol filmový dokument alebo videodokument, ktorý akoby naozaj zachytáva tú najstaršiu alebo strednú generáciu heligonkárov, pretože tí ukazujú, aký osobitný je ten ich svet, aký osobitný je svet tých piesní a spôsobu hrania a aký iný je možno v porovnaní s mladšou alebo najmladšou generáciou. A za to, že túto možnosť máme, že raz a navždy sa to zachovalo a zdokumentovalo, aj vďaka vám, ktorí tu sedíte a ktorí ste prejavili záujem účinkovať v tomto videodokumente, takúto možnosť máme a ja by som naozaj chcel vyjadriť moje veľké poďakovanie a veľký obdiv entuziazmu tvorcov tohto videodokumentu a vám všetkým, ak budete mať možnosť ho pozrieť, aby vám priniesol veľa potešenia. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pánovi profesorovi Bernardovi Garajovi. No a teraz poprosím žienky z ženskej speváckej skupiny Marina, ktoré nám na úvod zaspievali, aby film odovzdali všetkým tým, ktorí sa na jeho príprave podieľali. Zatiaľ nám Janko Murinda čo pekne zahrá. Ktorí chcete film zhliadnuť, nech sa páči. Moja kolegyňa je pri vstupe do tohto priestoru a tam si môžete film zakúpiť. Je pripravený na malom USB kľúči, s ním páni dostávajú aj buklet, kde sú jeho fotografie. Film má 63 minút a môžete si na ňom pozrieť nie len hru týchto pánov muzikantov, ale ich krátke výpovede o tom, kedy a kde začali hrať, kto im kúpil prvú harmoniku a podobne. Ďakujem speváčkám z Maríny. Toto uvedenie filmu uzatvoríme ako inak piesňou. Nech sa páči. Rada pila. Rada pila, rada jedla, rada tancovala, hojala, lahala. A jezdi si deň, teže mne urá. Mama,
Ďakujem veľmi. To je ako bagačíňa tu, môžete si vybrať. Milí priateľa, dovolte, aby som vás privítal na druhom programe, na ktorom sme mohli na začiatku uviesť heligonkárov z Podpoliania tej starej generácie, pretože čaro tej starosvetskej hry heligonkárov oslovilo aj mňa. Ja si pamätám dále Števa Budáča, mnoho ďalších heligonkárov, Števko Bidhan, od učiteľov a ďalší, ktorí tá stará generácia mala niečo v sebe, také špecifické, naše. Keď sa hralo polovke, že sa nenaháňala tá heligonkárska tradícia, dneska je to už také, že je to troška unaháňané pre nás, starších, ktorí ste hrávali na odprávkach alebo v zábavách a bol taký pokoj v tej heligonkárskej hre. A to som vďačný všetkým chlapom, ktorí sa tu v tom prvom rade a zaslúžia si potlesk, že tu dneska sú a že to odovzdali ďalším generáciám. A presne o tom je to, že podujatia heligonkárov Korytarka 29 rokov, keby nebola koronavírus, tak sme tu na 31. ročníku. Ale na rok oslavíme teda 30. výročie heligonkárskej prehliadky, pretože Matúš Mitter bol nositeľom heligonkárskej vrchárskej tradície, kde spojil vrchárskú trojku s podobnením kontry, basy a prímáša a spodobnil to a hrával po svadbách, odprávkach. Vidím aj Peťa Purdeka z Detvy, ktorý s ním zahral na slavnostiach v Detve. Peťo Purdek, pozdravujeme aj teba z Piešťa, takže... A to je to krajšie, že nezabúdame na svoje korene, pretože je to o nás, Podpoliancoch, aby sme nezabúdali na svoje tradície. No, Jarko mi vravel, že či to stihne, ale tak keď sa vytrepem ja na javisko, tak to musí stihnúť, lebo ja budem kecať. No, Stanko Mitter je tu. Stanko Mitter, poď sem k nám. Ja by som bol rád, aby si nám zahral aj ty. Poď. My si ťa vyskúšame. Poď. Brat Matúša Mittera, Stano Mitter, som rád, že je tu medzi nami. Poďte mu je Stano, aspoň jednu pesničku. Skúsme zabezpečiť nejakú heligončičku, ktorá by mu padla vhod. Vojto, Núka, Polton, Nepolton, teraz počúvajte tie diskusie. Prichádza Ďurko Kravulec. Bestojaka, prosím vás, to má Bestojaka harmoniku tu. Nie. Aha, tam to máte, ujostano. Tuto vám núkajú, pozrite sa. A presne takto sa to núka. Má to Polton, nemá to Polton? Bestojaka, nastojaka, pán starosta, ďakujem pekne. Takže privítajte Stano Mitter, brat Matúša Mittera z Korytárok. Aspoň jednou pesničkou si zaspomínajte na brata, na jeho cifry alebo vaše, kedy ste hrávali spolu pri kravách na horných korytárkach. Stoličku poprosíme. Jarko, Magi, ideme, poďme, stoličku čarujeme. No, tak nebojte sa, my čarujeme v korytárkach. Ja vám to dám, aha, pani Zelenka to zvládla. Troška vyššie. Tak ešte raz, potlesk Stano Mitter z Korytárok. Thank you.
Ja by som teraz privítala pána Juraja Bartoša, ktorý sem už chodí 20 rokov a je mi veľkou cťou ho uviesť, pretože si veľmi ctí slovenskú kultúru a tak ja sa ho pýtam, že čo by chcel zanechať na mladšej generácii a no, môžete. No, aby naše mládie, hlavne naše mládie, aby držali ten ľudový, ale ľudový folklór, nie to, čo dávajú na senzi a na folklórite. Ľudový, pravý folklór, pesničky, aby sa nekazili, aby nezanikli tie pravé ľudové pesničky. To sa už to veľmi páži, lebo je to nedobre, čo sa robí. Je to dobré. Jeden večer odfotografoval spolu Júla Šuka Bartoša s Jánom Berkým Renicom z Očovej.
A Janko bol vtedy po porážke a tá pravá strana mu nefungovala a vtedy Julo povedal: "No Jano, chytaj husle." A ja som ich videl vtedy hrať, kedy Julo preberal a Šuko mu ťahal sláčikom v roku 2000 v koridárkach. Spomienka na môjho čierneho brata Jula Šuka Bartoša z Čierneho Balogu. Bartošovci, Bohuš, nech sa páči. My sa cítime tu dobre, keď prídeme do koridára, alebo či do detví. Keď ti dá takto 20 eur za sláčik, pravda, že by som sa ja cítil dobre? Tak, majú nás ľudia radi, vieš, prídu k nám, zaspievajú, my im zahráme, vieš, tá radosť, vieš. A nebudete utekať, zahráte ešte? No tak, zahráme ešte voda, čo to mám nami aj na svatbu ešte dneska. Počúvaj ma, koľko kšeftov si dneska zobrali? 3. To ani ja nemám oči, ale ste dobrý. Kde ste boli hrať? Španiel Dolina. Kde? Španiel Dolina. Španiel Dolina, koritárky. Koritárky. A svadba? Na Sihle. No, tak teraz, tak idete na Volské zaprahy? Nie, to už boli, ale ideme na svadbu. Dobre, vedia len tak v dobrom. Takže Šukovci z Čierneho Balogu, Bohuš, nech sa páči.
Tak, ja ďakujem Handelcom za túto úžasnú zábavu. Dúfam, že ste si to užili rovnako ako ja. A teraz sa premiestníme opäť k nám do koridárok a predstaví sa nám Jožko a Tomáš Miterovci. Thank you.
Jožkovi a Tomášovi Mitterovi. Ja by som vás rád ešte pustil chlapí mikrofón. Ja viem, že máte chuť hrať, ale už len do koletárskej krčmy, lebo to by sme tu boli do 12. keby tu. Zatleskajte Jožkovi, rodina Matúša Mittera, ale aj Tomášovi Mitterovi, Očekmenov. Rodáci naši, ale prichádzajú aj priatelia z Dolnej Lehoty. Peťo Gertli, kamarát, ktorý každý rok zásobuje toto podujatie žinčicou dobrou, z Dolnej Lehoty. Robia tam krásne podujatie heligonkárov, na ktoré chodíme. Aspoň niekto vždy spod Poľania, ale Peťo fantasticky má blízko tým hadierským. Takže Peťo, nech sa páči, nože spustí po tvojom. Teraz presunula do Hriňovej a privítala
privítala by som Imricha Kukuliaka aj s jeho mladším synom. A chcela by som sa ti poďakovať, že si urobil školu hry na Heligonke. A my teraz uvidíme, ako si naučil spievať svojho Filipka. Najspídovanejšie dieťa som nevidel ešte. Kedy ide môj román? Ja už chcem ísť na javisko, ja už chcem ísť spievať. Tak Filipko, ešte chvíľočku vydrž. Ja som Filipka videl vystupovať na Radicovom vrchu na gazdovanie na Hriňovských hlázoch. Počúvajte ma. Ja som z boku tak pozeral a v minulosti bol taká osobnosť, Mirko Trebuľa, keď bol taký chlapček. A Filipko je vlastne syn Imricha Kukuliaka, takže krv nie je voda, nebolo to ďaleko od seba, takže Filipko je už nás pripravený, ale Filipko, ešte mi dovol, aby som privítal medzi nami poslankyňu Národnej rady, Ľubku Lašákovú. Ľubka, bývala pani ministerka kultúry, ktorá by vás rada pozdravila, aspoň pár slovami. Ľubka, poď sem nám.
Filipko, čo ideš spievať? Počúvaj. Ja idem spievať... Dobre, tak o tom si sa dohodol? Dobre, a čo ideš? Ja idem spievať, počkajte. Oto, povedz. No tak, on si rozkáže, ja mu zahrám. Tak čo si ideš rozkázať? Tam dole paseka. To je drahá pesnička, počúvaj. No dobre, takže Ľubka, poď sem k nám. Nech sa páči, len krátkosti. Ja poprosím, Filipko, už nedočkávi. Ďakujem pekne, ja vám chcem len zaželať krásny podvečer, poďakovať sa za pozvanie na toto podujatie a teším sa na pekný zážitok spolu s vami. Príjemný podvečer ešte raz. Ďakujeme pekne. Oh.
Petra Lokvinko tam bola dlhá nad horenými korytárkami, tak dúfam, že na to vydrží, ak by trošička sprchu, tak verím, že sa vrátime. Teraz tie, ktorý Šimon a ktorý Filip? Ja som Filipa. A u jeho Imroku Kuliak vám je čo? Učiteľ heligonky. A kde chodíte na heligonku? Do detvy. A viete, čo sa od trávky? Nie. Ďakujem za stručnú odpoveď. Od trávky, keď chlapi rukovali na vojnu, tak chlapci brali na heligonkách. Tak a vy čo idete hrať dneska? Baroku a skapala lavičku. Baroka je drahá. Vieš, čia je to pesnička? Nie. Rinalda Oláha. Vidíte, to je? Nie. Muzikant zo Zvolenskej Slatiny, ale výborný. Zatieskajte mu Rinaldovi, aj Filipovi, aj Šimonovi. Nech sa páči. Tancovala vo folklórnom súbore Slniečko, no Dada Krupce zavesila a chytila heligonku, no a stále ju učí Imro Kukulia, ktorého ste už mohli vidieť. A tak, Danielka, uži si to. Some say
Pozrite sa, ako krásna dúha je na horných korytárkach. Dobre, ja vám chcem povedať, keď som bol prvák alebo druhák, tak som chodil sem na základnú školu do korytárok a chodila skriňovka Avia z družstva a zbierala v tých hliníkových kandliach mlieko, keď podarili. A na družstvo ženy chodili ešte hore na horné koridárky, tak sme sa vždy tešili, že nás, keď pôjdeme do školy, zoberie tá skriňovka Avia. A tie družstevničky, tie šatky pouvezované a tak. No a teraz vám chcem ponúknuť reprodukciu družstevnej schôdze podaní ženskej speváckej skupiny folklorosúboru Marina zo Zvolena pod vedením Andrejky Agerovej. No a viete čo, paradox je, že majú helikoptéra zo Skierov Jana Murina, kde tak družstvo nevedeli zohnať, ale Jano sa prihlásil, že ide do družstva, ale do očovej. Takže Janík, Murín a ženská spevácka skupina folklorosúboru Marina, nech sa páči.
Ja viem, že prší, ale nemusíte odchádzať, pretože program stále pokračuje. A ja by som privítala teraz Dominika Medvedia z Čiernych handlov a za ním Dávida Suchanského. Vyzerá, že to je iba pre Hanka, tak poďte aj sem na javisko sa skryť. Kľudne, poď sem na javisko a potom budeme pokračovať, dobre? Aby si nemokli. Poprosím, Vládko, ty nám pusti takú muzičku, aby nám bolo veselšie, takže kľudne sa skryť aj sem na javisko a hlásili dneska len 30-20%, takže. Alebo Dominik vám bude hrať, dobre? Súhlasíte? Tak Dominik. Dávid Suchanský z Dudiniec, takže z kúpeľného mesta, vidíte, tu je sa dáš. Thank you.
Ale skôr než sa pripraví Krtišan, tak skúsime s Filipom tak, na čo sme sa dohodli, že Krtišan, kým sa pripraví, tak bude tancovať medzi vami. To bude prvý raz na Slovensku, kedy medzi ľuďmi, ktorí moknú a sú súčasťou na javisku, budú tancovať aj Krtišan. Takže verím, že sa vysporiada s tým Krtišan ako treba. Ale Ferko Kmeď vám zahrá Hriňovský, tak ako je on naučený, po svojom častokrát pozerám jeho videá, ktoré dáva a veľmi vždy ma poteší a prekvapí. Takže Ferko, vítaj v Korytárkach, zaspomínaj na Matúša Mitera, pretože on začínal vo folklórnom súbore Hriňovčan v Hriňovej. Nech sa ti páči. Yeah.
Kmec z Vinovej, ďakujeme pekne. No a toto je ďalší Ferko Kmec, ale nie z Vinovej, ale on tu bol aj v Lani. Ešte počkajte chvíľočku, lebo moknete vonku. Či vám je dobre vonka? Tak nech sa páči, môžete sa presunúť. Chcete? Ako chcete, počkáme. Kto chcete, ostaňte. Krtišan bude rád. Poprosíme aj z personál, z obecného úradu, aj našich organizátorov, pokiaľ môžu, a vyzerá tak, že by ste utreli tie lavice, bolo by fajn. Poprosím všetky naše zložky organizátorské. Vy, ktorí ešte môžete, ostaňte. Takže Ferko Kmeď sa prispôsobuje tak priestoru, že aj tam sú diváci, aj tam sú diváci. Tak skade si, Feri? Hornej vsi. Horná vsi, horná ves pri Kremnici. Takže poďme, Ferko Kmeď. Thank you.
tak ja by som len chcela pekne odkázať tanečníkom, aby poriadne dvíhali nohy, violistovi, aby držal tempo aj s basou, a lebo tu máte odbornú porotu všade naokolo, takže sa budete musieť snažiť, no a môžeš pokračovať. No, ja chcem uviesť na pravú mieru, prečo Krtišan? Krtišan tu mal byť v lani a mali svadbu nejakú, neviem akú, Filip Takáč, umelecký vedúci folklórneho súboru Krtišan. Môj kamarát, vítaj. Filip urobil pár krásnych predstavení. Povedz, predstav, čo ste urobili. Teraz som bol na predstavení. Prať vám ho. Šiša Pišta, zbojník. Máme Heska Bariakovo, alebo Kotlíka Babicovo, zbojníkov, a vy máte Šiša Pištu. Čo je to za predstavenie? Šiša Pišta je tanečno-hudobno-spevácká kompilácia o zbojníkovi, ktorý bol u nás teda na Honte, Novohrade a na Gemeri, ale aj tak aj do Maďarska a aj na Slovensku. Takže ináč sa volá Ištván Benko, Šiša Pišta. Ištván Benko, v Krtiši veľa Podpoliancov, pravda je to? Je ich tam hodne, hlavne na Parlágu, neviem či to tam poznáte, ale na Prielovu, takže tam ich je veľa. A s Filipom sa poznáme z čias, kedy sme mali tú možnosť, on bol bývalý tanečník, teda je bývalý tanečník umeleckého súboru Lučnica, a mali sme možnosť byť pri pánovi profesorovi Nosalevi obidvaja, tak skús zaspomínať. Spomienky sú akože veľmi čerstvé, ešte však ty si ho pamätáš, a to každé jedno stretnutie bolo inšpirujúce. Proste to ten človek chodil, rozprával, a proste to bola jedna báseň, takže to sa, len si to zapisovať, a proste to by si mohol robiť ďalšie a ďalšie monografie. Takže potvrď mi jednu vec, keď Nosar povedal, že dobre, tak to bola aká známka? To je, že brutálna vác. To je akože, keď povedal Nosal dobre, tak to je akože, že wow. Takže. Spomienka pre pána profesora Nosala, podles pre neho tam hore. Takže som rád, že Krtišan je tu, aj keď takto, kedy vystupoval si, že máš vzadu divákov? Zatiaľ ešte nie, no ale uvidíme, zvykneme si. Ja mám teraz také solíčko, tak aj dozadu niečo porobíme. Dobre, tak sa tešíme. Tak poďte, Krtišan, nech sa páči, vítajte v koridárkach. Thank you.
Adam Margeta z Jasenia, ktorý je taký zvláštny štýl má. Mnohí ho poznáte, Janko Palovič, ktorý hrával a Adam si ho osvojil, tak som rád, že je tu, aby si zaspomínal na tie ich štýly z toho severného podpolania, povedzme to tak. Nie, Adam, dobre som to povedal? Tak je, dobre povedal. Takže Ľuboš Spodňák z Drieňova, nech sa páči. Nože, aj keď nám prší daždík, ale zahraj nám. Dáram vám pesničku, keď mesiačik vyjde. Keď mesiačik vyjde, na nebo vysoko, pomáha sa mi ľudíku, milej deľako. Každý večer chodí koníčky poháňa, a tak sa im pekne tíško prihovára. Thank you.
poprosím majiteľa auta Zvolen ZV 156 EC Elena Cecília, má asi Volkswagen Sharan, aby prosím ho, aby ho odparkoval auto, lebo blokuje niekoho a tí by chceli teda odísť z domu. Takže ZV 156 EC. A teraz nám hrdo zacifruje Samko Purdek z Piešťa. Yeah.
z Veľkého Krtiša. Thank you.
Sme radi, že vás tu máme a že nás príjemňujete tento večer, pretože Heligonky majú svoj špecifický zvuk, aj chuť, aj nástroje, ale som rád, že medzi nami prichádzajú aj mladá generácia podpolianských heligonkárov a určite sú to moji dvaja kolegovia, ktorých mám vo vokálnom súbore Podpolianec a častokrát hrávajú na heligonke spolu. Je to výborná partia. Ľuboš Vidiečan z Detvy a Dominik Kamenský, Riňová Jaseňovo. Takže... Nech sa páči. Domko, dám ti dva mikrofóny, ty si ešte nemal. Ľudia. No. Tri? Ty žiarliš, čo? Počkaj. Nech sa páči. Takže, Ľuboš a Dominik, nech sa páči. Z Podpolania, z Gemera a milujú muziku, radi sa zabávajú a dúfam, že sa na nich zabavíte aj vy. Pekný dobrý večer želáme všetkým, ktorí tu vydržali aj po tom hustom daždi.
No chlapci, môžeme. Hora horička. Thank you.
tak viete, tam zadu to žije, tak už to neviem zapnúť. No, takže ďakujem veľmi pekne našim hosťom a teraz mi dovolte privítať Anka Borošová, poď sem ku mne. Anka Borošová, Anička Jošková Chlebinčanová priateľka, privítaj ju pod leskom. Anička, nerozoberal by som to, lebo chceme to čím skôr akože ponáhľať troška, aby sme sa ešte zabavili potom, ale povedz nám, spievanky z Lovinobáne. Vy ste mali teraz nedávno krásne jubileum. Aké? 10. výročie, ako sme založili spievanky. A kedy to vzniklo, lebo ten nápad bol či? A tak, nápad bol spoločne ako s pani riaditeľkou, že ma oslovila, že či zaspievam pod vianočným stromčekom na vianočnú besiedku. A sa im to zapáčilo, zavolala som Minka Halaja, pridali sa ďalšie tie žvienky a tí, čo začali, pokračujeme ďalej a pridali sa aj z druhých dedín, ženy, aj chlapi, proste. Nie sme len z Lovinobáne, ale z okolia a hlavne spievame Podpolianie, lebo vlastne naša krv je stadial to z Podpolianie. Ďakujem pekne. Čas slúžiť tu podpesk. A taká zákerná otázka. Jožka Chlebničana ste kedy zavolali? Jožka Chlebničana, ako ma spoznal? Joži, no teraz tleskaj ty. Tleskajte Jožkovi, nebo naši Vaničku. No dobre, ale musím povedať jednu vec. Anička, veľmi te chválim, že máš kapku, ako sa patrí. A máš ju založenú správne. Lebo mňa rozčuluje, a na to nezabúdajme, keď vidím na Facebookoch, že teraz bol deň kroja a tak ďalej a množstvo ľudí chodilo potom v detianských krojoch a strašne ma hnevalo, že ženy to nemajú radi, keď to poviem, ale že uši majú skryté pod kápkom. A to sa v živote tak nenosilo, že detvania, stojme si za svojím. Takže ťa chválim, akurát, že ti chýba jedna časť kroja a ty to povedz, ktorý? Krodeľ. Dobre, ale verím, že vám bude ľahšie, lebo máte aj všetky krodeľ, nemáte. Ale máte hrdých mladencov, Milana Hala a Jožka Chlebničana, takže spievanky, nech sa páči, na vaše 10. výročie máte svoj priestor. Ešte raz, aj toto sa stáva, možno, že dážik spokojú.
už dostali Jankovia Slovákovci z Detvianskej Huty. Fajčík v starej hute vyrába heligonky. Je poslán, je poslán.
A príde jeho kamarát Adam Jakubík, keď Evka odspieva Skrývania, takže nech sa páči, táto partia vám zahrá a zaspieva, nech sa páči. Yeah.
Chlapci, paráda, ďakujeme pekne. Aj keď mi pomáha Magdalenka moderovať dneska dnešný program, ale tento vstup chcem uviesť ja. Lebo nedávno bolo krásne podujatie v Detve romskej kultúry, hudobného folkloru a volá sa Iloskero Langoro. A volá sa to Hlas srdca, nie? V preklade Milan. A Milan Berky, ja si ho pamätám, keď som ho videl na Radicovom vrchu, také malého chlapca, otec ho dožikoval na muziky pod Poľanou, kedy som ich zakladal tie ľudové hudby a bolo to krásne stretnutie muzikantov. Teraz je už krásne umelecké teleso Milan. Zatieskať ti Milanovi. A viete, my podpolanci častokrát sa nezamýšľame nad tým, že pod Poľanou boli rómski muzikanti. Zoberte si Tatelinku, kedy bol Jožko Hájka z Piešťan. A Ondro Molota vždy spomína, že Jožko, povedz nám, koľko je do Piešťa kilometrov? 2 kilometre, ale keď sa popoľanáš, tak je kilometra pol. To bolo. Potom Jožko Mackov, cymbalista, ktorý bol, a môžeme hovoriť o ďalších cigánskych hudobných rodov, ktoré boli vynikajúci muzikanti. Jamberky Dušan zo Zvolenskej Slatiny. Potom môžeme hovoriť o Klincovcov v Dúbrach, to bola genéza muzikantov, či už to bol Jan Klinec, ktorý hrával zátilkom, lebo nemal ľavú ruku a na pase hral zátilkom. Potom jeho synovia Vojto a ďalší. A množstvo cigánskych muzikantov bolo na podporaní a boli sme radi, že ich máme. A ja by som bol strašne rád, keby sa vrátil ten čas, aby tie muzikánske, cigánske rody sa vrátili pod Poľanou. A Milana som teraz, keď ste počuli tých dvoch ligonkárov hrať, podpichol, aby sme vás zobudili pred tancom a mierim, že vás ten tanec zobudí. Krdišan má pripraveného krásneho cigáňa pre vás. Ale ja chcem, aby Milan potvrdil to, že je z Podpoľany, aby vám zahral naše podpoľanské, aby ste vedeli, že Milan tú krv v sebe má. Milan Berky a jeho kapela, nech sa páči. Thank you.
Krv nie je voda a poďme opačne na to. Takže my sme si vypočuli tie gáďovské naše, ale teraz poďme čudne z Roma, poďme po cigánsky podaní folklórneho súboru Grdiša. Nech sa páči, cigánske. Thank you.
Pokonice pro Grdiša sa lúči s nami. Ďakujeme pekne. Milan Berky, ďakujeme pekne. A my ešte chvíľočku ostaneme, lebo nám je dobre pri heligónkach. A ešte ostaneme pár, 4 a 5 jazdík. Ak ešte takto nepríde dodatočne. Lebo Maťko Miter, keď mi odozdával toto remeslo do ruky, tam je rád, vieš Roman, nemôžeme nikoho poslať domov. To všetkým treba dať priestor. A vravím, no Maťo, veď aj to budeme trvať do 10. A Maťko vraví, to nič, heligónka sa udrží. No, tak. A ja stále obdivujem tých ľudí, ktorí sedia v hľadisku 3 hodiny, to je neskutočné. Takže, Peťo Mužik z Malinca, frčkár, už môj fúzi nariastil od toho minulého roku. Baranina sa mi lepí. Ako? Baranina sa mi lepí. Tak mne by sa niečo inšieho lepilo, ale dobre, dávam to tak. Takže, Peťo Mužik, čo si si pripravil? A čo ti ja viem, na voľačku, takú piesničku. No. Ej, to dobre. Tak Malinsku. Viete čo, ale Malinčania majú svojich potomkov aj v Bátskom Petrovci, pokiaľ dobre viem. Bátsky Petrovec v Srbsku, kde žijú naši dolnozemskí Slováci, na území Vojvodiny žije 70 000 Slovákov a dodnes tam si udržujú svoj jazyk a krásnu slovenčinu. A takisto Malinčania v Bátskom Petrovci dodnes si svoj jazyk udržujú, takže nech sa páči. Peťo Mužik z Malinca. Thank you.
sa blížime ku koncu a teraz sa nám predstaví pán Žilka z Krupiny. Na Erigon Kára, tak som povedal, no, pravím, krv nie je voda.
Viktor Výboščok. Potom sa predstavia Števko Bariak a Janko Tršo. Partia, ktorá tu baví svet. A ako posledný sa nám predstavia Jožko Pánčik. Aj so svojím vnukom tých predstavím až nakoniec. Takže nech sa páči. Viktor, nech sa páči.
si heligonkár, samogonda. Samo, tak nám povedz, čo nám ideš zahrať. Čo príde? Čo príde? No tak si to uži to, čo príde. Všetkých, ktorí ste prišli. A moji priatelia Jožko Pančík so svojím vnukom Ďurkom Belkom, lebo som povedal, že Peťo Belko a že Peťo Prne, ale boli takí maličkí, keď sem prišli. A som rád, že Peťo sa ujal postarkom Ďuro, vidíte. Už aj ja som bol v bufete. No, to sa stáva. Takže Ďurko, vítaj opäť v Koritárkach. Zahrajú Pánčikovci a rozlúčime sa so ženskou speváckou skupinou Spievanky. Pozývame pozvaných hostí na recepciu a vám všetkým zo srdca ďakujem, že ste prišli do Koritárok a že ste to spolu s nami užili na Heligonkároch, na počesk Matúša Mitera. Krásny večer, ďakujem. Dovidenia, milí priatelia. Oh,
poďakovať všetkým priateľom, kamarátom, ktorí pomohli, sponzorom, ktorí nám pomohli všetky, ktorí nám pomohli zabezpečiť túto akciu obecnému úradu, Banskobystrickému samosprávnemu kraju, aj Fondu na podporu umenia, môjmu kolegovi Jarovi Černákovi patrí pozdrav, lebo on je inšpícia hlavná, ktorá to tu obháňala. Viete, keď akože si poviete, že čo je inšpícia, že keď je heligonkár v bufete u Vidančekov, tak utekajte pre ňoho, ideš na plac a ďalší, takže to je nie sranda, ale chcem vás pozvať, aby ste neodišli z koridárov, keď skončí podujatie, pretože účinkujúci naši hostia budú pohostení tu v sále. Pre vás stále sú otvorené obidve krčmy v koridárkach. V jednej hrá celý čas ľudová hudba, aj v druhej hrá ľudová hudba. Tak sa choďte, zabavte sa a zbavte sa troška starosti, lebo tak sa treba užiť život. Áno, ďakujem pekne, Miro. Takže nech sa páči, spievanky, dovidenia, koridárky. Nothing.